Počúvate iné z komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Prečo sa priazňujúci Degrowth milia? Komentár pre hospodárske noviny 13. marca 2023. Od mikrofonu vás pozdravuje Martin Lachinský. Nedávno obehla československé médiá a sociálne siete téma Degrowth. Volne to môžeme definovať ako názorové hnutie, podľa ktorého je neustály ekonomický rast škodlivý pre planétu. A mal by byť v ľudskej spoločnosti nahradený sociálnymi a ekologickými cieľmi. Nie je to nová myšlienka. Napríklad veľký britský filozof a ekonom 19. storočia John Stuart Mill písal o stacionárnom stave. Lenže podľa Mila mal byť stacionárny stav prírodzeným vyústením ľudskej spoločnosti po dosiahnutí nulových úrovní zisku v ekonomike. Ekonomické ústrenutie nebolo pre Mila katastrofou, ale naopak vítaným stavom ako prvý ekonóm sa nahlas pýtal, je ekonomický rast podmienkou ľudského šťastia? Pre väčšinu ľudí áno. Tak ako si veverička neustále nosí nové orechy do ukrytov, tak pre človeka je prirodzené neustále sa snažiť zlepšiť svoje materiálne postavenie. Naše tela nás za to odmenujú pocitom uspokojenia. Výnimky sú však časté a sú úplne v poriadku. Aj ekonomia uznáva, že existujú rôzne formy užitku. Jednoduchý, ale pokojný život s rodinou, v nálazoch môže mať pre niekoho hodnotu vili na Slavíne. Problém je, že priaznici hnutia degrowth chcú nerast nielen pre seba, ale pre všetkých. To je zle minimálne z troch dôvodov. Po väčšina ľudí ekonomický rast chce. A je to súčasť budovania ich spokojného života. Svet bez ekonomického rastu by bol svet plný veľmi nespokojných ľudí. Po druhé, Ekonomický rast nemá vypínač. Digrovci si predstavuje svet jednorožcov, v ktorom zmizne nielen rast, ale aj pokles. Ak vymeníme štatistiky HDP za nejaké ekologické a sociálne ukazovatele, ekonomika si ďalej pôjde svoje. Nulový rast by v skutočnosti bol vlnou rastov a recesí. Nikto nevie zaručiť, že recesiu v správnej chvíli dokáže otočiť na rast. V istom momente by ekonomika nevyhnutne sklzla do depresie. Po tretie. Priazňujúci degrowth majú veľmi naivné predstavy o tom, čo to vlastne ekonomický rast. Ich argumentácia sa väčšinou točí okolo nákup fast fashion či výmeny auta za autobus. Ako si však zabúdajú na to, že západný životný štandard nie je všade na svete. Ekonomický rast je jedna globálna spojená nádoba. Ekonomický rast generuje inovácie a kapitál, ktoré sa rozlievajú po celom svete. Pri každej recesii v USA môžeme sledovať, ako sa toto ekonomické spomalenie rozlieva aj do tretieho sveta. A tam nerast znamená prázdne brucha a mŕtve deti. Ekonomický rast nie je koláč, z ktorého kus vezmem a dám ho tretiemu svetu. Ekonomický rast je rúra, v ktorej sa ten koláč pečie.